Pomaly som povedala. Kde máš knižku? Kde knižka? Poď za knižkou, poď. Poď. No. Poď. Kde je knižka? Ukáž, kde je knižka. Pomaly. Pome. A povedala som, že netrháme kvetinky. Chod za knižkou, prosím, pekne. Netrhaj mi tie kvety. Utekaj za knižkou. Pomaličky. Pomaličky. No teraz poď sem. Poď. No poď sem. Vikinka. Potom mi dáme čapičku. Poď sem teraz, poď. No teraz mám dať čapičku. Sme moc neukázali, ako beháš. Áno, dám mu.